ako zábavu, ja tu večer sa tu zišlo asi 350 vygumikovaných aut. Nevidíme na tom nič zlé. A keď nám niekto nevyčlení priestorka, môžeme ísť, my si ho nájdeme sami. A vy si uvedomujete, že malovite nie? Keď som videl prvýkrát túto reportáž, to sme boli nejakí piati chalani spolu a sme to všetci spoločne pozerali hneď na druhý deň po zraze a hneď to bolo o 7 hlavných správach na Markíze a akože úplne sme boli v šoku. Ale spravilo to zároveň dobrú reklamu, no akože ja s tým som nemal žiadny problém, skôr ma to potešilo, aj keď všetci ma obviňovali s tým, že ja som si tam tú Markízu dával, čo vôbec tak nebolo. Ale akože potešilo ma to samozrejme, tá prvá reportáž bola super, ale hneď na to bola druhá na o 2 dní a tam už trošku išli po nás aj policajti, že to bolo skôr o policajtoch ako o nás, tak to už som moc v pohode s tým nebol, ale tak či tak tá zlá reklama, ktorá tam bola, nás spravila to veľmi dobrú reklamu. Takže ako ja som s tým veľmi spokojný, keďže to vidím ako obyčajný človek, reportáž, tak určite mám veľký záujem sa prísť na to pozrieť, že ako to tam prebieha, ako to tam v skutočnosti je, že či tam sa naozaj niečo zle robí, alebo či tam je naozaj tá rodinná pohoda, ako to tak vždy bývalo. Prvé problémy s policajtami začali až po odvysielanej reportáže. Dovtedy bola taká slovná dohoda medzi nami a policajtami. Samozrejme v tej reportáži som sa už nevyjadroval moc pohodne, takže to už som si sám sebe pokazil možno. Takto zvyčajne býva u nich, že v kuse oni takto prídu, dajú si kolečko, odídu a po pol hodine dojdú s viacerými hliadkami, ale my už tu nebudeme. Na to sme spravili zraz na metru parkovisku, kde sa zmestí 1200 a došiel tam policajný vrtuľník, autobus pokláčov, potom strašne veľa policajtov, strašne akože úplne komando, potom aj policajti tam začali šíriť, že predávam drogy, že sú najväčší dealer v Senci a podobné hovadiny, takže už vtedy som začínal mať aj trošku strach, ale možno to schovával za tým, že som silnejší ako oni, ale by toto bolo na dovolenie. Nejak po druhom, treťom zraze sme začali vyrábať mikiny. Najprv on mal iný názor na to, ako majú vyzerať mikiny, ja som mal iný názor. Nakoniec prešiel ten môj, mikín sa predalo okolo dokopy 300-350 kusov, nejak triček, nejakých 100, čo je dosť slušné podľa mňa na to, že nemám žiadny e-shop ani nič podobné. Nálepok sa predalo okolo dokopy 1500-2000 kusov a ľuďom sa to strašne páči, takže ja som s tom strašne rád, keď to vidím na ľuďoch. A najlepšie, keď nie som ani vo svojom meste, ale idem do druhého mesta a tam vidím tých ľudí v inak tričkách alebo vidím nálepku na aute, tak to je úplne úžasný pocit, takže to pravím fakt každému, aby zažil. Bolo už veľakrát, že som chcel skončiť, lebo zraz mi bolo tu mnoho dôvodov prečo. Neskončil som kvôli tým. Na začiatku to bolo, že viac ľudí mi nadávalo, ako podporovalo, ale tí ľudia, ktorí ma podporovali, aj keď ich bolo 5, alebo 10, alebo 50, tak vždy ich bolo menej, lebo vtedy im začali brať techničiaky, tým ľuďom všetci to zvalovali na mňa, ale potom ja, že budem robiť zrazy pre tých pár ľudí, ktorí sú za to vďační.
vďačný, že to robím. Tento posledný zraz, čo mal byť, tak som chcel skončiť hlavne kvôli tomu, že si chcel založiť rodinu, alebo si zakladám rodinu, tak som sa chcel tomu venovať naplno. Ale jak som bol na tom zraze, som stál a pozeral sa na okolo seba, že koľko tu je 5, 6, 10 tisíc ľudí. Tie ohlasy na ten ďalší deň boli neskutočné. Možno dve správy mi došli, ktoré boli také, že vyčítavé, ale akože 100 správ, keď mi došlo a všetko bolo pozitívne, tak som sa rozhodol, že s tým nemôžem skončiť. Ani nekončím, takže chcem to možno robiť dvakrát ročne, alebo tak, ale chcem to spraviť už skôr po tej legálnej stránke, aby som mal povolenie. Ale určite chcem nehať tú atmosféru tých zrazov, ktorý bol teraz naposledy, tú rodinnú pohodu, ktorá tam medzi tými účastníkmi, ktorí tam boli, vládla. Som rád, že som mohol organizovať tieto zrazy už od začiatku. Ale na tom začiatku tých zrazov vôbec to nevedel som, čo chcem. Chcel som spraviť veľkú akciu, ale nevedel som, aká veľká komunita ľudí sa tým vytvorí, aká fakt rodina sa tým vytvorí všetkým. Ale odstupom času sa na to tak pozerám, že to bolo to správne rozhodnutie, ktoré som vtedy spravil, že som začal organizovať tie zrazy a postupne som chcel tých ľudí, či už mladých, či starších, či už tú staršiu generáciu, ktorí nakoniec chodia aj na tie zrazy, proste všetkých ľudí, možno tak odradiť od toho, aby sedeli doma za počítačom a aby trošku vychádzali von. Aj sa mi to podarilo a na to som sám na seba hrdý, že proste toľko ľudí išlo von. A dlho predtým som organizoval aj diskotéky, kde sa strašne veľa pilo a to som už nechcel proste a tak som rád, že som spravil tie zrazy, kde je minimum alkoholu, čo ma strašne moc teší, lebo o to mi išlo a proste ide mi o to, aby mali záľubu v tých autách, aby nepotrebovali k tomu nejaké drogy alebo alkohol. Je to úžasné, no, že to je tak bez toho a chcem to ťahať tak ďalej, chcem spraviť ten festival, ktorý proste čo najmenej alkoholu, keď tam budú stánky, tak nechcem, aby predávali alkohol, proste všetko tak, aby sa dalo zabaviť aj bez tých vecí, no. O tom ide, aby zábava pre nich boli tie auta a nie alkohol. Moja najväčšia vďaka patrí Bohu, to určite, lebo mi dal ten talent na to organizovanie. Potom obrovská vďaka patrí mojej snúbenici, ktorá stojí pri mne, aj keď niekedy som v hlavu úplne inde na tých zrazoch a moc sa aj nevenujem, ale stále stojí pri mne. Takže za to som aj veľmi vďačný. A samozrejme každému človeku, ktorý chodí na tie zrazy, ktorý tam bol aj na začiatku, ktorý už nechodí, ale bol. Proste každému, ktorý niečím prispel na tých zrazoch svojou účasťou alebo rôznymi aj tými zlými slovami, ktoré mi začali vyčítať tí ľudia. Aj tým ľuďom ďakujem, lebo som chcel byť lepší aj vďaka ním, aby som spravil lepšie a lepšie zrazy. Takže som fakt každému vďačný za to, že sme tu, kde sme a že v tom budeme aj pokračovať ďalej.